Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, vypočujte slova písma svätého, tak ako sú zapísané u Jonáša v 3. kapitole nasledovne. Slovo Hospodinovo zaznelo Jonášovi druhý raz takto. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž mu, čo ti poviem. Jonáš vstal a šiel do Ninive podľa rozkazu Hospodinovho. Ninive však bolo nesmierne veľkým mestom pred Bohom na 3 dni chôdze. Keď Jonáš vchádzal do mesta, v prvý deň cesty volal: ešte 40 dní a Ninive bude vyvrátené. Vtedy uverili Ninivčania Bohu, vyhlásili pôst od najväčšieho až po najmenšieho a obliekli sa do vrecoviny. Keď sa správa o tom dostala k ninivskému kráľovi, ten vstal zo svojho trónu, zložil zo seba plášť, odel sa vrecovinou a sadol si do popola. Potom dal rozhlásiť po Ninive ako rozhodnutie kráľa a jeho šľachticov. Nech ani ľudia, ani zvieratá, rožný statok ani ovce neokúsia nič, nech sa nepasú, ani vodu nepijú. A nech sa ľudia i zvieratá odejú vrecovinou a mocne volajú k Bohu. Nech sa každý odvráti od svojej zlej cesty a od násilia, čo má na rukách. Kto vie? Azda sa Boh znova zľutuje. Odvráti sa od svojho blčiaceho hnevu a nezahynieme. Keď Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty, bolo mu ľúto dopustiť nešťastie, ktorým im pohrozil. A nedopustil ho. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry, musí si človek vyskúšať najprv vzdor voči Pánu Bohu, aby sa potom pokore srdca vrátil k nemu. K niekomu zaznie Božie slovo a on sa mu otočí chrbtom, prežije roky svojho života a potom je slovu poslušný. Niečo podobného zažil aj Jonáš. Keď zaznelo slovo Hospodinovo, k nemu poprvýkrát neposlúchol, ale rozhodol sa, že utečie, nie hocikde, ale až na kraj sveta, kde ho Hospodin nebude hľadať a kde mu dá pokoj. Ale Pán Boh sa Jonáša nevzdal. To je veľmi dobrá správa aj pre nás. Jonáš je Boží služobník, Boží spolupracovník a Pán Boh Jonáša potrebuje. On ho potrebuje ako svojho posla, ktorý odovzdá posolstvo obyvateľom Ninive, ktorých nešľachetnosť dosiahla vrcholu a vystúpila až pred Hospodina. Pán Boh však nechce trestať. Nechce nikoho zahubiť. On si nepraje smrť hriešného človeka, ale jeho život. A preto on potrebuje posla. Lebo Ninivčania potrebujú počuť Božie slovo. Veď keď nepočujú, ako môžu uveriť? Ale ako počujú bez kazateľa? A ako pôjde kazateľ, keď nie je poslaný? Preto Boh oslovil Jonáša a povedal mu, aby kázal, čo mu povie. Jonáš už má s Pánom Bohom bohaté skúsenosti. On už prešiel školou na mori a už sa mu nespiera, ale ide tam, kde ho Boh posiela. Pobyt v rybe a predivná záchrana ho naučili, že Pán Boh má moc nielen nad veľkou rybou, ale aj nad veľkým mestom. A tak slovo Hospodinovo zaznelo k Jonášovi druhý raz. Vstaň, choď do veľkého mesta Ninive a káž mu, čo ti poviem. Druhý raz je tá výzva konkrétnejšia. Káž mu, čo ti poviem. Jonáš má byť pripravený počúvať,
čo mu Pán Boh povie. A to si vyžaduje bdelosť a čujné ucho. Jonáš vstal a šiel. Už nejde proti Bohu, ale ide s Bohom. Volať proti obyvateľom veľkého mesta, ktoré je plné násilia a krutosti, proti moci, ktorá sa s nikým nemazná, to nie je také jednoduché. Ozvať sa voči bezpráviu, postaviť sa proti mocným a proti moci, to chce odvahu. Výsledok nie je istý. Jonáš nevie, ako to dopadne. Spomeňte si na Jána Husa, Jána Palacha, Jána Kuciaka. V dejinách mnohí vstali, šli a volali a zaplatili za to svojim životom. Bývalý generálny biskup Pavel Uhorskaj si dal tú námahu a zostavil 3 zväzky príbehov evanjelických farárov, ktorí strávili roky života v komunistických väzniciach pre svoju vieru v Boha. Svedok je niekedy povolaný k tomu, aby dosvedčil svoju vieru v Boha aj utrpením, aj väznením a niekedy aj životom. Ale Jonáš vstal, šiel a volal. On šiel, ale on nie je vnútorne s tou zvesťou stotožnený. Neviem, aké deti máte vy, ale na našich deťoch som niekedy videl, hoci sme mali také pravidlo doma, že u nás sa poslúcha na prvé slovo. Keď som niečo povedal, a najmä už potom v puberte, tak som videl, ako veľmi sa im nechce niečo urobiť. A keď povedali, no dobre, ja to spravím neskôr. A keď som im to neskôr pripomenul, tak unudeným hlasom povedali, no dobre, tak ja už idem. Poznáte to? Ale ja som sa tiež v tom našiel, že veci, ktoré sa mi nechce niekam ísť, tak tiež ako ťažko mi je. A toto kľudne platí aj o nás. My to poznáme z vlastnej skúsenosti. A tak nejak si predstavujem aj Jonáša a mieru jeho ochoty. Ale vstal, šiel, volal. Jeho slova boli veľmi kritické. Ešte 40 dní a Ninive bude vyvrátené. On, ktorý má toľko skúseností a také hlboké skúsenosti s Božou láskou a s Božím milosrdenstvom, on tým Ninivčanom servíruje len slova súdu a žiadne slovo milosti. A hneď v prvý deň Jonášovej misie v Ninive si to slovo nájde cestu do srdc obyvateľov Ninive. Oni ako keby na to slovo čakali. Napriek Jonášovmu minimálnemu úsiliu každý v tom najhriešnejšom veľkom meste činí pokánie. A dokonca aj zvieratá. Ninivčania uverili Jonášovi i slovu, ktoré im zvestoval. A boli to Ninivčania, ktorí túto zvesť rozhlásili po celom meste. Pán Boh sám tu bol pri diele, lebo pokánie je vždy Božím darom. Pokánie je znamením milosti, ktorá je ešte mimo nás, ale už pri nás pôsobí. Je impulzom Ducha Svätého, ktorý v hriešnikovi ešte neprebýva, ale už ho osvecuje svetlom, ktoré odkrýva tmavé škvrny a vedie človeka ku spáse. Pokánie je ovocím Božej lásky k nám. Apoštol Pavel na adresu svojich nekajúcich ksukmeňovcov napísal: nevieš, neuvedomuješ si, že tá Božia dobrota vedie ku pokániu? Ninivčania uverili Bohu a začali sa kajať. Celé mesto je oblečené vo vrecovine. Každý sedí v popole. Počnúc s kráľom a veľmožmi až do posledných obyvateľov na predmestí Ninive.
A to, že Ninivčania svoje pokánie myslia naozaj vážne, že to nie je len nejaké prázdne gesto, tak sa postia aj zvieratá. A každé jedno zvieratko je oblečené do vrecoviny. Kajajú sa nielen obyvatelia Ninive, ale do pokánia zahrnuli všetko, čo mali, aj svoj majetok. Lebo skutočné pokánie sa dotýka nielen srdca človeka, ale aj jeho majetku, aj jeho peňaženky. Aj oni majú slúžiť Bohu. Dobru, aj oni majú stáť v službe lásky k blížnemu. Apoštol Ján to neskôr pripomínal svojim veriacim, aby nemilovali len slovom a jazykom, ale skutkom a opravdivo. Lebo láska sa dokazuje činom. A toto vtedy Ninivčania pochopili. Prejsť mestom Ninive je na 3 dní chôdze. Koľko kilometrov prejdete za jeden deň? 20? Prejdete, keď idete celý deň. A koľko za 3 dní? Koľko zvierat žije v tom meste a okolí, aby uživilo všetkých tých obyvateľov? A to všetko sa dalo do pohybu, keď k ním zaznelo slovo Hospodinovo. Bratia a sestry, už naše ľudské slovo má moc. My si čítame v knihe Prísloví, že smrť i život sú v moci jazyka. Slovom vieme druhého potešiť, povzbudiť, prebudiť nádej, aj vzkriesiť k životu, ale aj znechutiť, odradiť, ponížiť, zosmiešniť, zraniť, zahubiť. A keď naše ľudské slovo má takúto moc, o čo väčšiu moc má Božie slovo? Slovo, na ktoré vznikol celý vesmír a všetko, čo je v ňom. Slovo, ktoré je živé, je účinné a keď zaznie k človeku, tak prenikne mu až do hĺbky duše a dokáže odhaliť aj tajné myšlienky ľudského srdca. A na začiatku je Jonáš a slovo, ktoré zvestuje. Bez Jonáša, ktorý kázal, by sa nič nezmenilo. A je to úžasné, že taký veľký Boh si pozve takého maličkého, spurného človeka za svojho spolupracovníka na diele spásy. Boh nechce zachraňovať bez nás. Záchrana je u Hospodina, ale zvestované slovo, ktoré vedie ku záchrane, je naše ľudské slovo. Nielen Jonáš je Božím spolupracovníkom, ale my všetci, ktorí sme uverili v Božiu lásku prejavenú v Ježišovi Kristovi. My sme pozvaní za Božích spolupracovníkov. Aj na nás záleží a možno oveľa viac na nás záleží, ako si to my myslíme. My máme preto v Biblii zapísané takéto príbehy, aby sme prostredníctvom týchto príbehov spoznávali Pána Boha, jeho úmysly s nami, porozumeli svojmu životu, ale aj svojmu poslaniu. Ninivčania sa kajajú. Mesto ešte, ktoré sa včera vznášalo v sebaistej pýche, dnes leží v popole s prosbou na perách. Ešte včera bolo plné násilia, ale dnes sa bije v pokáni do prs. Ešte včera bolo nenásytné, nemalo ničoho dosť a dnes sa ochotne odrieka. Ninivčania vzali Jonášovu kázeň vážne. Uverili Bohu. Oni spoznali, že sa ocitli na okraji záhuby. Uvedomili si, že ich život je závislý na Bohu, ktorého im Jonáš zvestoval. Preto sa k nemu obracajú. A zvesť sa dotkla aj kráľovho srdca, ktorý vyhlásil mimoriadny stav v meste. Vydal zvláštne nariadenie, ktorým všetkých ľudí vyzval k pokániu. Nech každý jeden občan mesta z hlbokosti srdca volá k Bohu. Nech sa odvráti od svojej zlej cesty.
teda nech zmení svoj životný štýl. Nech zmení rebríček svojich hodnôt. Nech upustí od násilia, čo má na rukách, a namiesto toho nech koná skutky lásky a milosrdenstva. A pokračuje. Azda sa Boh znova zľutuje. Odvráti sa od svojho brčiaceho hnevu a nezahynieme. V tomto kratučkom príbehu o Jonášovi máme to slovíčko azda dvakrát. Prvýkrát ho vysloví kapitán lode, ktorý zobúdza Jonáša a hovorí mu: človeče, modli sa k svojmu Bohu, azda sa rozpomenie na nás a my nezahynieme. A teraz to slovo zaznieva z úst kráľa Ninive. Títo pohania vedia, že ich jedinou nádejou v ich situácii je Božia milosť. Ale uvedomujú si, že milosť sa nedá kúpiť ani pokáním. Pokánie je nevyhnutné, ale nie je postačujúcim faktorom, lebo spása v konečnom dôsledku záleží od Boha. Božia milosť nie je samozrejmosť. Je to vždy slobodné Božie rozhodnutie. A Pán Boh videl, že Ninivčania sa odvracajú od svojej zlej cesty a bolo mu ľúto dopustiť nešťastie, ktoré im pohrozil, a nedopustil ho. Ninivčania ľutujú, aj Pán Boh ľutuje. To je zvláštny moment. Božie srdce je veľmi citlivé. Boh bol pohnutý ľutosťou Ninivčanov a zmiloval sa nad nimi. Božia milosť je väčšia ako všetky hriechy veľkého mesta. A to je dôležitá zvesť nášho príbehu. Ak počuješ tento príbeh, ak si ho čítaš, nikdy nezúfaj nad svojim životom. Lebo nie je takého hriešnika pod slnkom, ktorému by Pán Boh nemohol odpustiť. Vina dokáže človeka dohnať až k zúfalstvu. Ale v pokáni je zúfalstvo prekonané dôverou v Božie milosrdenstvo. Pán Boh privádza hriešnika na súd nie preto, aby ho zničil, ale aby ho zachránil. A to je evanjelium, dobrá správa pre nás. Pán Boh nemá záľubu smrti bezbožného hriešníka, ale v tom, aby sa bezbožný odvrátil od svojho spôsobu života a žil plnosťou života v radosti a dôvere v Boha. Bratia a sestry, dnešný príbeh nám hovorí o tom, že Pána Boha je vždy lepšie poslúchať, ako pred ním utekať. Lebo Pánu Bohu aj tak nikto neutečie, ani sa pred ním neschová. A Pánu Bohu veľmi záleží na každom jednom z nás. Dnešný príbeh nám hovorí o tom, že ja i ty si Božím spolupracovníkom na jeho diele. Máme svoje poslanie, v ktorom sme nezastupiteľní, tak ako Jonáš. Tak ako Pán Boh potreboval Jonáša, potrebuje aj mňa, aj teba, aby Pán Boh mohol konať svoje dielo, aby Božie kráľovstvo rástlo. Máme vydávať svedectvo o Božej láske, ktorú nám preukázal v Ježišovi Kristovi. A to nie len slovami, ale svojim životom, z ktorého nie je vyňatý ani náš majetok, ani naša peňaženka. A to tretie. Dnešný príbeh nám hovorí o tom, že my už vieme, keď voláme k Bohu a prosíme ho o odpustenie, že nám Boh odpustí. My už si nemusíme klásť tú otázku azda. Odpustí. Odpustí, lebo jeho milovaný syn vzal všetky hriechy všetkých ľudí, všetkých čias na seba a niesol trest pre naše viny. A ak prijímame Pána Ježiša ako svojho záchrancu,
Môžeme sa spoľahnúť s istotou na Neho a na Jeho záchranu. A takto slovičko azda v prípade našej spásy sa Kristovým krížom mení na jasné iste. Iste, že nás Boh zachráni, ak budeme na Neho volať v pokáni. Vďaka mu za to. Amen. Modlíme sa.